Volám sa Jana Balážová a v tomto workshope vás budem počas najbližších 90 minút sprevádzať praktickou témou, ktorá sa dotýka psychologického bezpečia na pracovisku. Mojím zámerom je podporiť vás v tom, aby ste vy zo svojej pozície vedeli ovplyvniť to, v akom priateľskom prostredí alebo akú priateľskú atmosféru budete prežívať všetci v rámci vášho tímu alebo spoločnosti na pracovisku. Možno sa to zdá v tejto chvíli nemožné, ťažko povedať, v akej aktuálnej situácii sa momentálne v práci nachádzate, ale verím, že postupne, ako pôjde čas, sa nám podarí spoločne otvoriť nejaké nové možnosti a možno zažať nejakú nádej, aj možno v prípade, kedy si už hovoríte, že sa vzdávate alebo že už na to nemáte možno energiu, možno kapacitu. To, čo je veľmi prirodzené pre človeka, čo sa stane a čo ste možno už aj zažili, alebo možno našťastie nezažili, ale možno ste iba o takých prípadoch počuli, že človek automaticky sa začne brániť a začne sa vyhýbať takýmto situáciám, kde bude označený za viníka. A nastane buď to, že sa bude vyhýbať nejakým experimentom, nebude sa pokúšať vyskúšať niečo nové, alebo v ďalšom prípade sa bude snažiť ohýbať tú realitu. Možno začnete klamať, možno to budete chcieť hodiť na niekoho iného. Sú to, áno, možno v tom rozpoznávate veľmi nezrelé prejavy, ktoré možno patria do základnej školy alebo do materskej škôlky, ale áno, toto sa stáva veľmi bežne na pracoviskách. A o tomto príklade hovorím pretože je to absolútne jasná demonštrácia toho, ako nevyzerá to bezpečné prostredie. Pripravenú takú malú pomôcku. Je to úplne obyčajná gumička. Keď je vlastne gumička uvoľnená, nie je tam napätie, je to vlastne akoby to, ako sa cítite, keď ste v pohode. Ste uvoľnení, môžete dýchať, môžete vyskúšať jeden smer, potom sa uvoľníte, pozdielate, nič strašné sa vlastne nedeje. Keď sa začne ale diať to, že začnú sa hľadať vinníci, alebo nepodarí sa vám niečo, čo ste vyskúšali, nejaký nástroj, možno otestovať, vidíte na koberček, tak začnete zažívať nejaké napätie. Viete ale, že ho nemôžete vyventilovať v bezpečnom prostredí a tak ste v tej práci takýto napnutí, úplne cítite takéto napätie v žalúdku. Potom sa začne diať to, že budete sa vyhýbať tomu, aby vás niekto označil za viníka, alebo budete sa vyhýbať tomu priznať, že ste niečo pokazili, nespravili dostatočne a tak každý jeden deň sa to napätie násobí, až sa tak našponuje tá gumička, že v jednom momente to už bude strašne náročné udržať. Na takéto napätie potrebujete zo seba vyprodukovať veľmi veľa energie. Len keď si to skúsite s gumičkou, keď to budete robiť, ja to vlastne cítim už až na lopatkách, hoci je to takáto malá gumička, ale v takomto napätí, takto zviazané je celé vaše telo. A o tom je bezpečné pracovné prostredie. Nie je to len o tom, čo robíme, aké to má výsledky, ale je to najmä o tom, ako tie veci robíme, ako sa cítime ako ľudia, ako sa cítime ako tím. Prečo je dôležité o tom hovoriť? Je dôležité o tom hovoriť aj z pohľadu, aby vlastne týmy, firmy, v ktorých sme, aby boli úspešné, pretože nám je to veľmi príjemné, keď pracujeme pre nejakú značku, pre nejakú spoločnosť, ktorá sa môže píšiť tým, že je úspešná, možno robí nejaké zaujímavé projekty, ktoré majú celospoločenský presah, angažuje sa v zaujímavých témach celospoločensky rezonujúcich. A rovnako chceme patriť aj do úspešného tímu alebo do úspešných tímov, ak je to prípad nejakého projektového riadenia. A nejde len o úspech, ide aj o to, aby sme boli kreatívnejší, aby sme sa vlastne otvorili, aby sme mohli v práci byť normálnymi, obyčajnými ľuďmi, ktorí tam môžu prichádzať so svojimi najprirodzenejšími životnými situáciami, s problémom s manželom, s manželkou alebo s deťmi. Môžete to pozdieľať, nie je to vlastne limitované na to, že len sa tu musí pracovať. Pracuje sa,
dosahujú sa oveľa lepšie výsledky, ale môžete byť úplne normálnym, skutočným človekom, komplexnou bytosťou, akou je každý jeden z nás. Zásadnou esenciou, ktorá je za tým úspechom, ako som už spomínala pred chvíľkou, je najmä dôvera. Tento projekt budete možno poznať aj pod názvom projekt Aristoteles, a to práve preto, lebo vlastne už Aristoteles tvrdil, že celok je oveľa väčší ako súčet jeho jednotlivých častí. O tom to vlastne je. Nejde o to, koho máme v tíme, kto je aký jednotlivec, ako sa ako jednotlivec prejavuje a aké má super schopnosti, ale ide o tú super kompaktnosť, dôveru a uvoľnenie, ktoré vzniká v spoločnej tímovej atmosfére medzi takýmito ľuďmi. Ak existuje tam takýto spoločný cieľ, spoločná misia tvoriť bezpečný priestor, vtedy je firma naozaj efektívna. Tímy sú efektívne, využíva sa naplno ich potenciál. A nielen potenciál tímov, ale využíva sa naplno aj potenciál každého jedného z vás ako člena tímu. Takže firmy, ktoré si dávajú takúto otázku alebo možno trpia stále takým nejakým predsudkom, stereotypným, že na čo tomu venovať pozornosť, tak v skutočnosti sa zahrávajú s privysokou cenou a to je, že budú platiť neefektívnosťou. Bez ohľadu na to, že či ste na tej pracovnej pozícii, na ktorej aktuálne ste dlhší čas, kratší čas, či je to vaše jediné alebo prvé pracovné miesto, alebo ste už vyskúšali viacero rôznych zamestnaní, viacero rôznych pozícií, projektov nadriadených. Teraz vás poprosím, aby ste si prešli vlastne tak retrospektívne, aby ste si urobili taký vlastný audit tých všetkých vašich pracovných skúseností, skúseností s rôznymi tímami, s rôznymi nadriadenými, s rôznymi štýlami riadenia, vedenia, procesov. A iba sa tak pristavte na dvoch z nich. Jedna špecifická skúsenosť je taká, pri ktorej ste sa cítili najbezpečnejšie v celom vašom živote. Možno je to práve tá súčasná, možno to bolo práve že v minulosti. Pristavte sa pri tejto spoločnosti a iba si na ňu spomente. Aké to pre vás bolo? Ako ste sa v nej cítili? A čo ste prežívali? A potom si zaspomínajte aj na tie situácie a skúsenosti, v ktorých ste práve že zažívali ten opak. Že nedalo sa hovoriť o psychologickom bezpečí, ale boli ste ako tá gumička, ktorú som ukazovala na začiatku. Boli ste celí v napätí, nevedeli ste, kedy kto vás obviní, nevedeli ste, čo vám hrozí. Celé to bolo veľmi také nepredvídateľné. Váš šéf sa budil s rôznymi náladami, možno menil stále informácie, alebo možno to nemusel byť váš šéf, mohol to byť váš kolega. Spomeňte si naozaj na takú situáciu, kedy to bolo dosť veľké utrpenie. 3 dôležité veci, ktoré sa dejú pod vplyvom psychologického bezpečia. Prvá vec je, že medzi vami ako kolegami sa vytvára väčšia dôvera. To znamená, že medzi vami sa upevňujú priateľskejšie vzťahy. Druhá dôležitá vec, ktorá sa deje, je, že vlastne komunikácia je viac otvorená, pretože tam neexistujú až také veľké obavy z negatívnej odozvy. A tretia dôležitá vec, ktorá môže voľne plynúť, je vlastne prinášanie rôznych nápadov, pretože tam neexistuje niečo ako strach z odmietnutia. Niečo ako strach z zosmiešnenia, že čo ste vlastne si vymysleli, čo je to za nápad. A toto všetko je vlastne dôležité pre úspešnosť tímov, pre úspech firiem, ale aj preto, aby vy ste sa cítili v práci uvoľnenie, aby ste cítili, že ste normálna ľudská bytosť, ktorá nie je obmedzovaná len na to, že ste vnímaní ako nejaký robot, ktorý prišiel odviesť určitý výkon, každý deň byť v nejakom konkrétnom rozpoložení, že očakáva sa, že nebudete mať žiadne výkyvy, ale môžete byť normálnym človekom, pri ktorom sa prepája vlastne to, ako sa vnútorne cítite, čo prinášate aj z iných oblastí do života a prinášate to ako dar alebo ako zdroj pre spoluprácu aj s inými ľuďmi. Ako sa vlastne vy aktuálne cítite v tíme a či vo vzťahu k tejto téme, o ktorej sa spolu rozprávame,
existuje nejaký priestor na zlepšenie. A skúste si napísať 3 konkrétne veci, ktoré by sa vo vašom tíme alebo firme mohli zlepšiť, aby ste naozaj mohli hovoriť o tom, že áno, pociťujem tu psychologické bezpečie. Keď je tam hra na toho, kto je vinník, aby sme niekoho mohli obviniť, aby sme si mohli vlastne očistiť ruky od toho, čo sme spravili, tak my vlastne sadneme na túto hru a hráme ju tiež. Tiež obviňujeme, tiež hľadáme vinníkov. A možno, že v takom niečom ste sa ocitli a teraz možno už rozumiete, prečo to tak je, ale nemusíte hrať vlastne túto hru. Pomôže vlastne uvedomenie a priznanie si, že aha, vplyvom prostredia, v ktorom som sa ocitol, v ktorom sa nachádzam, cítim mnoho napätia a frustrácie v sebe a preto mám tendenciu vidieť temnejšie tie veci, čiernejšie, než v skutočnosti sú. A preto si chcem teraz v tejto chvíli jasne pomenovať, že čo je to vlastne to konkrétne, čo mi vadí, čo ma bolí, čo ma sužuje, čo mi nedovoluje uvoľniť sa, čo mi nedovoluje vyjadriť sa, prejaviť sa, kde cítim mnoho strachov, kde sa mi zapínajú tie obranné mechanizmy. A len keď si takéto 3 kľúčové veci zvedomíte, tak to vám pomôže pred sebou urobiť taký nádych a cítiť sa voľnejšie. S čím my prichádzame ako ľudia na pracovisko? Narážam tým na nejaké očakávania, respektíve radšej by som to nazvala 4 také základné potreby, s ktorými prichádzame. Prvou je bezpečie. To znamená, že nikto z nás nechce prísť do nejakého prostredia, kde sa cíti ohrozený. Ďalšou takou potrebou je potreba autonómnosti alebo inak nezávislosti. To znamená, že každý potrebujeme mať pocit, že mám nejakú dôveru, môžem robiť veci tak, ako ja uznám za vhodné, v zmysle, že som odborník na nejakú vec, je mi zverená nejakú zodpovednosť, rozumiem tomu, čo sa odo mňa očakáva, aký výsledok potrebujem dosiahnuť a ja urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som to dosiahol. Treťou zásadnou potrebou je rešpekt. Pretože každý jeden z nás sme jedinečný. Aj keby napríklad niekto bol oblečený rovnako dnes ako ja, má rovnaký účes, rovnakú farbu vlasov, rovnakú farbu očí, rozpráva možno o tej istej téme, tak v zásade nie sme rovnaké bytosti, pretože každý má napríklad úplne iný životný príbeh, úplne iné motivátory, úplne iné významy dáva situáciám, úplne iný dôraz dáva tomu, čo chce vlastne zdôrazniť. A tým pádom každý má aj takú ľudskú potrebu, s ktorou sa rodíme, a to je, aby sme boli videní, vnímaní a počutí. A štvrtou dôležitou potrebou, ktorú všetci máme, bez výnimky, je, že potrebujeme vidieť vo veciach zmysel. Ktorá z týchto potrieb, o ktorých sme si hovorili, bezpečie, autonómnosť, rešpekt a zmysel, nie je naplnená, alebo ktorá je ohrozená. A tam pochopíte, na čo sa potrebujete viacej zamerať. V čom potrebujete byť ostražitejší, v čom potrebujete byť transparentnejší a hovoriť o tom. Je to akoby až taká cesta osobnostného rastu, pretože všetky ťažkosti, všetky frustrácie, všetky problémy a výzvy, ktorým čelíme v práci, sú pre nás tým skutočným materiálom na svoj vnútorný osobnostný rast. Nemusíme navštevovať extra nejaké kurzy na to, ako pracovať s emóciami alebo ako byť správnym človekom, ako sa stať lídrom. Nám ten život v práci prináša tie reálne skúsenosti, ako sa môžeme stať niekým iným. Nie tak, že budeme iných tlačiť do zmeny, lebo ak chceme iných ľudí meniť, tak tým pádom začíname vojnu, ale cez to, že sa učíme, čo môžem zmeniť v sebe, aby som sa cítil lepšie, aby som sa cítil spokojnejšie. Ak nie tu na pracovisku, že to nie je možné, tak veľkým darom je vedieť sa postarať o bezpečné prostredie v sebe a vedieť sa cítiť spokojne s tým, čo robíte a ako to robíte a prečo to robíte. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu aktivitu, za vašu pozornosť a lúčim sa s vami. Uvidíme sa možno pri ďalšom tematickom workshope.